Hi fakt ľudia, takže vítajte pri dnešnom let's play, ktorý si povieme, čo máte robiť pri single playeri v mape Desert Oasis Survival verzión 2.0. Takže dáme si to. Chcem vás upozorniť, že ja som to už dopredu hral, ale ja vám všetko vysvetlím, čo potrebujete, hej. Takže poprvé potrebujeme cobblestone, ktorý si musíte zdakade naťažiť, hej. Tuto. Buď nájdete cobblestone, to sa nemusíte báť, hej. Vy idete tu. Hneď si povieme. Dneska bude iba taký trošku viac informačný kanál, či video, Labil more, ale nie. Tuto sa spavnete, hej, ale chcem vám upozorniť dopredu, že ja keď som mal verziu 1.2.4, tak som sa pohral trošku s Twiminy items a robil som toto, ale teraz fakt nemám nič a ak si myslíte, že prečo už mám takto dopredu naťažené, tak vysvetlím vám to. Ja mám taký program, ktorý som nevedel, že maximum je 15 minút sa dá urobiť, hej, 15 minútové video. A furt bolo iba 20 levelový let's play. Takže som musel všetko vymazať, všetky 20 minútové let's play a teraz som musel začať oznova. Bolo mi to celkom ľúto, ale kvôli vás čo by človek nespravil. Takže potrebujeme, hlavne je toto, aby ste mali aspoň 6 alebo 4 steky wooden planks a potom si môžete už naháte wood. Nájdete aj iron a chcem vám upozorniť, že tak kde tuto na mape nájdete trapdoor. To keď otvoríte, tak tam budú, keď nebudete mať vypnutý peaceful, tak tam budú príšery, to bude ako spam. Potom, toto nemusí byť takéto, hej, ako to tu vidíte. Potom si tu spravíte animals farmu, ktorú si budete chovať, aby ste potom nezomreli. Takže všetko máme, nie? Všetko povedané. My musíme, za chvíľu si budeme musieť zapnúť peaceful, hej. Tuto máme stromy, ktoré mi už fakt akože strašne dreva mám, ale lezú mi to už na nervy. Vidíte, že už zo pár vecí, tuto budú kvietky, hej, kvietky, to si spravíte farbu a potom z toho, keď nájdete ovcu, tak si prefarbíte a budete mať, no, takže drevo tu zase máme ďalšie. Na začiatku potrebujete strašne, akože obrovské množstvo wood, ale potom už nebudete až tak potrebovať. No, keď budete mať do tých stackov. Neviem, ale ako sa mi takto podarilo, aby mi narastli stromy, nerozumiem, ale musíme to proste vyrúbať, nemôže to byť takto. Takže strom na strom, hej, no, to sa. Chcem vás upozorniť dopredu, že ak sa vám zapáčilo náš channel na YouTube, tak povedzte kamošom, aby nás odoberali. My za to urobíme taký so spolumajiteľom alebo so spoluzakladateľom let's play, ktorý vám povieme, čo máte robiť, aby ste sa dostali na náš VIP server a potom budeme s vami nahrávať videá a samozrejme budete tam aj vy môcť dať čo hovoriť. Neviete samozrejme IPčko, iba povieme tým, ktorí nám pomôžu s odoberaním a potom my sa už tako dohodneme cez sociálne siete alebo cez Skype, to už je jedno, hej, teraz. Vidíte, máme tu strašne akože fakt veľa dreva. No, ale to je základ. Do začiatku budete tu mať jeden strom a nič. To je všetko, hej. Ja aj tieto stromy už až nerastú, lebo konec.
Poďte. Budete počuť vidieť také šúšľanie, alebo čo to je, neviem. Tak nezlaknite sa, to je... Zase to vystrom. Tak to je moja kvalita videa, či hovoru, alebo čo to, ako to má povedať, ja neviem. Takže tak, hej. My si musíme, a samozrejme, ak chceme mať zapnutý písmu, postaviť dom. A potrebujeme, počkajte, ešte to chcem povedať, že nájdete také jazierko, v ktorom bude klej, tak ste frajeri. Máte potom 29 kusov tie hell. Tamto hore vidíte, tak som sa pohral, ako hovorím, s tými Twimeny items a tam bude taká, toto bolo s identičkami, taký obrovský kopec a tam bude brick a skla, neviem na čo to tam bolo, asi to bol predom. Takže my potrebujeme lopatu a styky už asi nemáme, tak si spravíme tak, no, to ide rýchlejšie, tak, no, máme lopatu, to si zobrať a potrebujeme si urobiť tú plochu, tuto, hej, aby si, nemusíte dorítiť tam už, nemusíte si spraviť plochu, ale ja som si nemal kde postaviť dom, tak musel si tu urobiť plochu, aby som tu mal blízko tej farmy. Ako vidíte, tak tu sú sami ploty a je to ostrov, ktorý je vo vzduchu, hej. A keď zomrete, tak začínate všetko osnova a tu máte verziu 2.0. No máme flint, to sa zíde, neviem, na nejaké chodníky, to je jedno. Môžeme si to naťažiť. Ja však chcem pripomenúť k tomu serveru, my musíte sa proste trošku dočkať, kým budeme ja spolu zakladateľom spolu a urobíme to video. Takže chcem vám povedať, že ja sa volám, to je jedno, voláte ma proste Chico, hej. A on sa volá Niko, takže sme taký menší pár, slačí nám stek, hej. Menší pár Chico Niko, ne? Tak, toto som asi ja tu dal, to neviem. A ešte pripomienka. Po ostrove sú pozakryté, alebo ako to mám povedať, ostrove, alebo čo ja viem. Či ostrovy, ja som debíl, už nerozmýšľam. Čestky, ktorý nájdete buď piesok, cobblestone, alebo čo, musíte to proste nájsť, hej. Tu máme toto, no, sranda, musíme si toto, takže ja si musím ešte naťažiť zo pár dirtu na ten dom. No, bude stačiť 11 kusov, jo, bude. Ne, nebude. Alebo jo, bude? Jo, jasné, že bude. Potom si to musíme tu označiť, hej. Označiť a na dom, doriti, na dom. Teraz samozrejme bude to povedať lepšie, musíte mať difficulty peaceful. To znamená, že nepôjdu na vás žiadne príšery a to je pre vás lepšie, lebo zatiaľ dokým si vy postavíte ten dom, tak to bude celkom dlho trvať, hej. Nie dlho myslím, no alebo nahajte tak. Hej. Tak pre vás to bude lepšie. Takí už skúsenejší, ktorí vedia, čo majú hneď urobiť v
na týchto mapách, ktorí už začo aj dokázali, tak to je už iná káva, samozrejme. A my si z čoho postavíme dom z vúdu. Hej, tak to bude. Musíme si tam dať pece. Toto. A čestky, ktoré si môžeme rozbiť na jednu polovicu. A tak nám boha, je toho veľa. Vidíte, takto, hej. Neviem, kde si dáme čest, dáme PC. Neviem, dáme si to je jedno proste. A čestka. Doriči sa mi akože jak podarilo. Ale toho si môžeme dať takto veci, ktoré zatiaľ nepotrebujeme. Lapis lazuli, toto, no, neviem kde. Trošku zašprintujeme, aby to nebolo také dlhé. A tak sa to isto na všetko nezmestí. A zmestí, no. To je... Dobrý, či toto nie. Aby sa nám to všetko na zelené nerozrastlo. Takto. No. Budeme si musieť postaviť ďalší čest. Máme dosť toho. No a my si budeme musieť vypiec. Koál si nahajte na torče. Hej, dáme si piec. Tak. No, čo ja robím? No, tak. To nám bude naopak. Potom, keby sme mali ešte, ale nemáme sem, takže môžeme dať sem. Z toho nám pôjdu okna. A crafting nemáme. No je to kokos, to čo je? Tak, musíme si crafting urobiť. Tu si dáme nič. Keby mali veľa skla, tak teraz treba porozmýšľať nad týmto. Tu budú skla, nie? Stačí aj dve. Tak. Jo, malo by to stačiť. Však ja dávam toto drevo. Aby to bolo trošku krajšie, tak dáme tam iné drevo. Takže toto nie je pekné, ale je, ale... Ups, takže... Chcem iba, toto bude koniec videa, lebo... Chcem iba povedať, že... Hlavne si urobte dom, hej, drevo si nazvanajte zdakade. A čakajte na druhú epizódu, aby som vám povedal ďalšie veci, ktoré môžete urobiť, aby ste to prežili. Takže čaute ľudia a šťastnú hru. Aj fakt ľudia, čus.